túto sezónu tam nie je moc to charakterizovať. Po sezóne, ak bola korona, tak v podstate som ostal na Slovensku zavretý asi 6 týždňov a už keď som prišiel do Čiech a vôbec som na to ani nemyslel, že by som chcel nejak nastriekať, lebo ani ma to vôbec nenapadlo. Výstroj som mal objednanú už asi od februára. A keď som prišiel domov, tak ma napadlo, že kurník, ja nemám vôbec nástrek na prilbe. Ono, ten nástrek prilby niečo trvá, väčšinou to trvá niekedy aj 2-3 mesiace. A už sa mi do toho moc nechcelo ísť, tak som ostal túto sezónu pri bielej. Aj tak znútra nevidím, čo na tej prilbe je, takže ono je to robené viac menej pre fanúškov a nejaký úplne takového dizajnu. Niekto to úplne prepáli, že tam alebo že sú tie veci úplne drobné, že ich nie je moc vidieť, vtedy to asi bude znamenať niečo ako pre toho konkrétneho gólmana, ale nikdy som si na tom nejak nezakladal, nikdy som nemal nejaké úplne špeciálne prilby. Poprosím fanúškov, nech niečo vymyslia, buď vyberem ten najlepší, alebo to nejak poskladáme z viacerých návrhov, ale určite tam budem mať svoje číslo, mená detí a tie základné veci, ktoré tam vždy mám, a potom určite tam, aby tam bol aj znak klubu.